A pritom som ho zajebal. To čo tu mám? Ty Kiko, nemachuj zase a nečum jak debil do ty webky, proč? Proč ne, kokotko? Prosím. Haló, dobrý, tu Bisáková. Aha. Volali ste mi? Je to možné? Máte psika? Áno. Akého? Pomeranianského. Špica. Odkiaľ? Z Nitry. A cena? 1200. Dovidenia. Počutia. Takže tak. Nenechaj ma, inak sa zabijem. Ďalší príbeh do zbierky. Usmej sa do webky, ako si sa usmial na ňu. Koľko máš rokov. Takže takto som už zbalil. Easy. Čo, teba mám také neviem, vyjebané. Vyjebanej piči. Piče, kurva, daj tu link do piči. Buď tu dáš link do piči. Buď tu dáš link, kurva, na Muradova, alebo pál do piče, lebo ti dám bán, kokot. Ešte raz to správ. Okamžite, kurva. Help, help, motherfucker! Kurva, veď ja im najebem, kurva! Boha! Ja im najebem taký damage, ty kokot, a nic z toho, pičovina. Toto je jediný stream, kde je trollom tolerované skoro všetko. Jediný stream podľa mňa, viem, že na iných streamoch by ste už všetci dostali permaban. Na tomto streame je skoro všetko povolené, ale aj tu sú určité hranice, ktoré nesmiete prekočiť a keď už fakt mi lezete na nervy, tak dostanete timeout. Ale ne, kokoti. Celkovo trápny príbeh, to není príbeh, to je dneska, čo sa mi stalo, ty si postihnutý kokot už! Skurvený! Ja si nevymýšľam príbehy do piči, že si sadnem do piči ako Maťo a celý deň hodinu, dve strávim pri tom, čo dneska všetko poviem na streame. To sa mi kurva dneska stalo, ty piča vyjebaná! Ty kako tebe jebe. The Walking Dead, najslabší seriál, aký som v živote videl. Takú sračku ako The Walking Dead, väčšiu sračku som v živote nevidel a nikomu a nikdy by som neodporúčal tento skurvený a vyjebane hnusný, vypičený seriál, ktorý pozerá každý zmrt a kokot. Najvypičenejší seriál, zažebráckovanejší pičus, totálne skurvený sračkovský pičus, úplný žebrák seriál, totálna kringe kokotina piča zasraná, žebrácká hnojovská pičovina, vyjebaný hnoj, zajebaný žebrácky seriál a ak toto niekto pozerá, tak musí byť totálny kokot. Nemôže byť človek, čo toto celé dopozerá do... S Kanadou, kedy Francúzi stavu 3-0 znížili na 3-2, sa stáva aj v tomto zápase využitou presilovkou. Texier asi počkal na puk, ktorý k nemu prišiel po tomto súboji v rohu. Prenesená spracovanie, rýchle spracovanie. Lisohlavky si už mal? Áno, mal som. Vyfajčil si ho, hej? Dovidenia. Fajčil si kamošový kokot? Áno. Vyzerať horšie, ako teraz vyzerám. Tu sa už nedá. Idem si dať ponožky. Kriste! Kristián! Boha. Hlavy a potom mi ho jebí dole. V dnešnej dobe je to normálne a idú to schváľovať, že sa budú môcť... V dnešnej dobe to normálne nebude, dokým budem žiť ja. Máme takú prezidentku, ktorú Dokým sme budem si ja zvolili. žiť, tak buzeranti nebudú mať povolené tu žiť.
A máme lebo si zohnám kalašník a bude dobre. Veď, ale máme takú prezidentku, ktorú sme si zvolili a ona podporuje všetkých buzerantov a gejov, takže za chvíľu toto bude normálne sa chlapi môcť vydávať. Prezidentka môže piču, keď nie v parlamente, my tak sme si ju zvolili a ona bude všetko dávať. Ale uvidíš, za chvíľku toto bude premnožené. Chodiť si za ručičky, to je také zlaté. Niekde nejdu, naštartujem otravú pivu a ozeberím hlavy, kurva. No už čo chcem byť. Kurvi tepoje. Nič by si ani... Zajebané kurvi tepoje do piči. Čaputová prijebaná. Tepoje kurvi do piči dostanú kalašníkom alebo motorovkou po hlave do piči. Kurvi tepoje. Kokot. Prepne mi. Jedného dňa mi tu na streame prepne a uvidíte niečo, čo ste v živote nevideli, chápeš? Nikdy ste to nevideli. Budem v správach. Hello. Don't skip, please. Don't skip, fucking motherfucker.